Takže svet dverí znova robí niečo nové. Ani nie tak nové ako inšpiratívne. Robíme momentálne školenie pre klientov na montáž interiérových dverí bezfalcových, ako môžete vidieť. Takže aby ste sa nebáli, skúšky sú samozrejme prísne a certifikát montážny nedávame každému, ale máte možnosť sa tu určite dozvedieť veľa zaujímavých vecí. A školenie robíme za účelom tým, aby ste sa zdokonalili aj tí, čo už ste dokonali, lebo vždy sa dá raz ďalej a vyššie. A kvalitné a pekné dvere to je iba 50% úspechu a správne a dobre namontované dvere to je tých druhých 50%, ktoré vďaka vám, verím, dosiahneme. A prostredníctvom takýchto školení to zvládneme.